Je veľmi zvyknutá na ľudí. Prepáč mi, Pedrito, ale ak k nám bude chodiť, tak by bolo asi veľmi vhodné, aby si nám ju predstavil, nemyslíš? Áno. Prečo nie? Vlastne som vám chcel práve teraz oznámiť, že Gaetana má moje povolenie vojsť do tohto domu, kedy len chce. Aj bez ohlásenia. No to je ohromné. Nevedela som, že na hodiny hudby sa treba tak veľmi sústrediť. Zaujímavé, že keď ste tam boli spolu, nepočula som horu. Myslím, že ma už prešla chuť. S dovolením. Nie, neobťažuj sa. Ja pôjdem s ockom. Bože môj. Bože môj. Včera večer som to cítil oveľa viac. A keď som vstal, skonštatoval som obrovský rozdiel. Aký rozdiel tým myslíte, Don Pedro? Rozdiel medzi snom a skutočnosťou. Tá žena, ktorú vidím iba vo sne, je dosť bezvýznamná. Iná ako Isabel. Tá cudzia žena zapácha od potu a cítim to rovnako, ako že Isabel vonia parfumom. Chcete povedať, že dokážete vnímať vo sne vôňu parfúmu? Presne tak, áno. Cítim, ako tá žena zo sna smrdí od potu. Je to len chudobná sedliačka, ktorá varí jedlo na obyčajnom otvorenom ohni. Nie, to je príliš reálne, aby išlo iba o sen. Tiež si to myslím. Lebo stále sa mi sníva o tej istej mladej žene a o tom mladom mužovi. A navyše stále cítim tie isté veci ako on. Únavu. Horúčavu, keď pracuje na poli. A to silné slnko, čo ho páli, ešte aj ja ho cítim.
Nie. Musí ísť o nejaký iný život, ktorý ste asi prežili. A veríte vôbec na prevteľovanie? Tak to teda nie. Mali by ste. Žili by ste v nádeji, že neodídete na veky, keď nadíde čas. Ale ja nemienim klamať sám seba, viete. Chcem len poodhaliť záhadu, čo sa skrýva za mojimi snami a predstavami. Prosím vás, skúste mi pomôcť, Gaitana. Čudná žena, nie? Áno, dosť čudná. Ale už som si na ňu zvykol. Ty ju poznáš? Ani neviem, ako sa volá. Volá sa Gaitana. Otec nám to včera povedal v jedálni. Vidíš? Ty vieš o nej viac ako ja. No, podľa môjho otca je to nejaká hudobnička, alebo čo? Divné. Raz som počul povedať Simona, že tá žena je bosorka. Ale to si myslí? No, ale poznáš Simona, vždy si niečo vymyslí a mieša sa do iných. Simon! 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 Áno, señor. Čo si prajete? Nepočuješ, keď ťa volám? Čo si robil tam hore? Ja som práve hľadal mamu, ale myslím, že je v kuchyni. Idem sa pozrieť. Počkaj. Je to pravda, čo vraví Andres Coronel? Že chceš radšej pracovať vo fabrike na plný úväzok namiesto tvojho štúdia? Áno, señor, je to tak. Nemám čo poprieť. Ale veľmi sa mýliš, ak si myslíš, že ti to dovolím. Ja viem, že si už veľký, ale nezabúdaj, že nerozhoduješ sám za seba. Áno, señor, ja som len chcel, aby... Prepáč mi, Simon. Viem, že nie som tvoj otec. To je fakt. Ale môžem ti aspoň poradiť. A obávam sa, že budeš musieť študovať ďalej. Lebo ak chceš byť úspešný vo fabrike a v živote, musíš byť na to pripravený. Inak skončíš na ulici presne tak, ako tvoj otec. A odpusť mi, že som ti to pripomenul. Áno, señor. Máte pravdu. Ďakujem. A čo teba nebaví život? Keď Don Pedro niekoho zotrie, tak ho nikto neprekoná. Ale otca mi nemal pripomínať. Prečo nechávaš tie hrnce na ohni, pre Boha? Veď tá voda už predsa dávno zovrela. Áno, señora. Abigail, poďte na chvíľku, prosím. Čo je, Vicky? Zase je tu. Čaká na vás v záhrade pred hlavným vchodom. Nechcem ho vidieť. Ale musíte za ním zájsť, Abigail. Lebo ak nie, tak to bude zase trčať až do rána. Veď ho poznáte. Nie, nechcem. A je mi jedno, čo bude stvárať. A ak neodíde, pustím na ňo psa, aby ho vyhnal. Ale veď nič také nespravil. Ponáhľajte sa s tým. Hneď sa vrátim, Vicky. Abigail? Abigail, poďte ku mne. Čo si prajete, doňa Nina? Práve som videla pri bráne nejakého otrhanca. Prosím vás, zariadte, nech okamžite zmizne. A nedávajte mu almužnu. Lebo potom sa ho už nikdy v živote nezbavíme. Rozumiete? Upokojte sa. Ten človek
Už sa pre ňoho toľko netrápte, Abigail. Vy viete najlepšie, že vám už za to nestojí. Urobili ste všetko preto, aby ste mu pomohli. Zabudnite na ňoho, Abigail. Zabudnite. Ako mám zabudnúť, Vicky? Ako? Vymyslela si niečo, aby si mohla byť so mnou. Áno. Ale náš dom leží na veľmi odľahlom mieste. A nechcem, aby ma Pedro začal upodozrievať. Už idem. Ako sa má Don Pedro? Občas vyzerá, že už zomrie. Ale potom sa zase pozviecha a potom odrazu berie hodiny hudby u nejakej ženskej, ktorá za ním chodí k nám domov. Kto je to? Moja mama tvrdí, že je tá žena mimoriadne čudná, asi podvodnička. To som nevedel, že Don Pedro potrebuje ešte aj učiteľku hudby. A zdá sa, že už dosť dlho. Myslím, že sa poznajú viac ako dobré. Pedro jej dovolil chodiť po dome, ako keby tam od začiatku bývala s nami. To je naozaj čudné. Jasné, že je to čudné. Záhada. Musím zistiť, o koho ide. Nemám rád takéto prekvapenia. Vieš, ako sa volá? Gaitana Čariová. Gaitana Čariová. To meno som už asi niekde počul. Počkajte. Senior Pedro José si neželá, aby ho teraz vyrušovali. A vy ste kto? Neohlásili ste sa. Nezáleží na tom, kto som a čo som, moja milá. Ale za to vám môžem veľmi presne povedať, čo zač ste vy. Vaša aura to prezrádza. Moja čo? Čo za hlúposti mi to tu meliete, a? Nie! Odstúpte! Cítim pri vás veľmi silné negatívne vibrácie a nemienim sa nimi vážne zaoberať práve v tomto momente. Chudáčisko Don Pedro, akú má len strašnú svokru. Vy ste matka jeho ženy. Len pozor. Ako dámu ma musíte rešpektovať. Tak s týmto na mňa nechoďte. Hneď mi je jasné, s akou dámou mám dočinenia. No, tak počúvajte, čo vám teraz poviem. Neviem, prečo vám Don Pedro dovolil navštevovať svoj dom. Ale ak sa mám k tomu vyjadriť ja, tak mne vaša prítomnosť prekáža a celý ten váš výzor sa mi nepozdáva. Nina! Nevšímajte si túto seňaru. Ona nevie, aká ste pre mňa veľmi dôležitá. Počkajte na mňa, prosím, v pracovni. S dovolením. Ak so mnou chcete vychádzať a nemať pritom v tomto dome problémy, neobťažujte